Chodím do bývalého Chemlonu Nexis a tam robím jak dlžička, normálne robotníčka, JPV, jemné priemyselné vlákna. Toto maľovanie mi dáva dobrý pocit predovšetkom a potom relax. Sa odreagujem od všetkého. Maľovanie me začalo baviť od malička. Tak som mala dobrý pocit, jak som videla dajaký obrázok, tak som si ho hneď namaľovala. Maľujem aj krajinky. Ja keď maľujem zvieratka, tak popozerám, bo to zvieratko nemôžem len tak nakresliť, bo musí byť aj sa podobať, nie, zvieratko. No tak si ho nakreslím, alebo z časopisu, alebo z televízora. No moje obľúbené zvieratko je orol. Všetké mám rada, takže jedno, ktoré. Ale najradšej orla mám. Keď kreslím zvieratka, tak im dávam aj pozadie. Keď je to mačka, dám jej stoličku. Keď nakreslím orla, dám ho na skalu. Teraz robím mačičku, ktorá sa pozerá do zrkadla a tým pádom, že pozerá sa do zrkadla, nechytá myši a myši ju chytajú za chvostík. Toto je vymyslený príbeh a má dajaký zmysel. Čo si mi hovorí, no. A druhý som si začala, orla nakreslím, potom zrobím zajačíka. A aby nechytil toho zajačíka, tak mu dám dažník hore, že sa zakryje a schová. Aby to bolo, ten zajačík bol aj moderný. Napady získavam svojej vlastnej hlavy, alebo dačo vidím a sa mi to páči. A hlavne z televízora, lebo to je môj koníček ďalší. Keď prídem z roboty, rovno si zapnem televízor a pozerám. A potom idem maľovať. A keď maľujem, takisto pozerám televízor. Druhé moje zamestnanie, pozeranie televízora, a si pritom maľujem. Pochádzam z nedaleka nášho okolia Snina. Bývam tam už dosť dlho, od narodenia, keď sa dá povedať. Vyrastala som priamo v osade medzi našimi ľuďmi, kde som získavala veľa skúseností, hlavne práca s Rómami. Tá práca mi dodala aj tú možnosť, že som sa mohla zamestnať ako sociálna pracovníčka pre naše rómske rodiny, teda komunity aj. Tá moja práca je pre mňa dosť veľmi vyčerpávajúca. Pôsobí na mňa veľmi psychicky, ale mám ju rada, hej. Stále ju pracujem a som ochotná im pomáhať. Ale moje podvedomie trošku mi dáva takú možnosť, aby som tie moje iné pocity, ktoré by som potrebovala tak odľahčiť od všetkých tých problémov našich ľudí, dala tak trochu do mojich obrazov. Pôsobí na mne to maľovanie také upokojujúce, môj bálzam na duši. Práve ako sa cítim, tak to môj obrázok vyjadruje. Maľujem práve také iba malé detaily, ktoré vidím bežne doma aj u nás v osade, alebo čo sa mi chce. Moja psychická nálada, ktorá pôsobí tak, že ja som inakšie veľmi tichý človek, tak práve preto také mám obrazy, že živé také malé detaily vtáčikov, kvetov. Veľmi rada malujem motýle, hej, ktoré mám už aj na stene u nás v obývačke, na veľkej stene. Takú voľnosť možno, že duševnú potrebujem, že by som to tak nejako ukázala v tých obrazoch, ako kvety, motýle a vtáčiky, zvieratka také veľmi malé a veľmi pestré. Neviem prečo, strašne malujem veľmi pestro. Strašne sa mi páči veľa farieb na tých obrazov. Tie obrázky nekreslím len tak, akože nejakého obrysu alebo niečo tak, ale vymýšľam ich. Hneď ich malujem na dreve alebo na papieri, len si načmáram a už si to zapamätám, potom to dám na nejaké plátno, ale plátno používam len bežne nejaké staré vrece alebo používanú niečo také. Keď robím takýto obraz, malujem, hlavne keď som nejaké pekné kvety, tak vymýšľam ich. Nemám predstavu, nevidela som možno, že ak teraz ten papagaj, hej, mala som pocit nikdy, že by bol v nejakom peknom pralese, nie sú veľa obklopených kvetov, ale nevedela som si predstaviť, aké sú tam môžu byť kvety, tak som to vymyslela, hej. Väčšinou všetky svoje kvety vymýšľam, hej, a vtáčiky a zvieratka. Trošku iné sú, ale sú to vymyslené. Krzysztof urodził się na wsi w Grabownicy
Urodził się jako osoba niepełnosprawna umysłowo. Gdy w wieku 12 lat jego ojciec zginął w wypadku samochodowym, Krzysztof przywiązał się bardzo do dziadka. Dziadek miał gospodarstwo. Po prostu polubił strasznie zwierzęta. Był chowany z dziadkiem. Gdy dziadek już był stary i chory, musiał zlikwidować gospodarstwo. Krzysztofowi brakło po prostu tych zwierząt, a umiłował ich ogromnie. Umiał zrobić przy tych zwierzętach wszystko. Więc kiedy dziadek zmarł, Krzysztofowi tych zwierząt brakowało. Gdy dostał się w 1999 roku do warsztatów terapii zajęciowej dla takich osób niepełnosprawnych, tam swoją miłość do tych zwierząt zaczął przelewać na płótno, na malowanie. Od tego czasu zaczął tam malować i maluje już kilka lat i po prostu te zwierzęta przelewa wszystkie, a najbardziej mu brakowało tego konia, którego dziadek chował i z tym koniem był wychowany. Tym koniem pracował razem z dziadkiem i najwięcej maluje tych koni. Oprócz tego inne zwierzęta, ale to, co po prostu pokochał całym sercem, to po prostu maluje swoją tą sztuką naiwną, maluje na płótnie. Maluje akrylem, maluje olejnymi farbami, maluje kredkami, ale to jest po prostu dla niego w tej chwili całe życie. To po prostu wypływa z jego serca. On jest osobą pozytywną, jest łagodną, śmiejącą i takie kolory używa w swoich obrazach. Po prostu swoje serce oddaje na płótno. Byłem wychowany przy koniu i oraliśmy tym koniem te ogrodki. Bo wszystko koniem się robiło, bo przodem nie było tych traktorów. To jest mój. To już nie malowany na koszuli. Na koszuli malowany, no. Закінчила академію у Львові і після того працювала трошки в академічній манері. Після того перейшла в кольоровий олівець, так як відчула такі символи, що приходять мені. Тобто змінилося повністю моє бачення і почала працювати такими філософськими знаками, якимись символічними знаками, знаками, які знаходять десь в пещерах, десь знаходять на полях навіть. Тобто мистецтвознавці мені вже показували і говорили, що ці знаки є навіть солярні, які використовувалися в Єгипті, в Україні, в Америці є. В різних народах ці знаки перекликаються. То, що я зараз малюю на своїх роботах, тобто є оці знаки. Мені дуже подобається в Гуменному, і цього разу я вирішила намалювати Вигорлацький замок. Він мені дуже страшенно подобається. Я його хочу так показати в живописній техніці, тобто в академічній техніці. Хоча я малюю кольоровими олівцями, але цього разу мені захотілося намалювати олією на полотні. Спочатку я малювала абстракцію. Абстракція була така цікава авторська техніка з нитками, зі шнурами. Такі об'єми виходили, дуже цікаві, великі. Після абстракції вже захопилася наївним малярством. 8 років вже працюю тільки в наївному малярстві. Дуже подобається ця техніка наївного малярства. Пісні, обряди, сорочки, вишиванки, все, горщики. Все, що таке пов'язане з цією технікою.
Ну от з наївними роботами то вже понятно і видно. Що там написано, допустим, овечки, козочки, застільні родини. То вже все зрозуміло для людини. В тому плані малюю по-різному. Буває так, що слухаю пісні і приходить якийсь сюжет. А буває так, що просто не чую пісень. Просто дивлюся щось собі і якийсь глечик. І мені приходить композиція роботи, повністю робота. Як має бути, а потім в самому же процесі приходить то, що мусить бути закінчено вже якими елементами, орнаменти. Цей раз роблю сканзен гуменне. Тут є овечки, дерева, гарбузи. На полотні маслом, так як я працюю в цій техніці, наївному малярстві. Також продовжую працювати в своїй такої улюбленої техніці. Так, новеньке щось. Захотілося мені написати сканзен гуменном. Prebiehol už ten celý rok, ako sme sa nevideli a sú tu aj také nové veci v mojom živote, hlavne v mojej výtvarnej tvorbe. Myslím si, že nejaká taká iná tematika ma už začala ťahať. Anieliky sú vždy stále tu pri mne, stále ich malujem. Tu sú aj tie slnečnicové polia, ktoré tak rada vidím vždy na Slovensku, lebo mi to pripomína môj domov. Ale už sú tu také nejaké nové postavičky, tu sú sovy, čo dúfam, že znamená, že som aspoň trochu nejakú múdrosť za tento rok nazbierala. Momentálne malujem taký obraz s malým princom, to mi tak pripomína Starkého a celý životný moto, ktorý nám potom zanechal do dedičstva, že človek len srdcem dobre vidí a všetko ostatné je nepodstatné. A to dostal takú myšlienku, keď čítal Malého princa. Takže tu bude taký malý princ na tomto obrázku. A dúfam, že sa tak podarí ukázať sa s touto novou tvorbou, lebo to sa už nie tie moje polia, ktoré som maľovala v Kovačice, to sú už lesy, tu sú už kopce. A to som si ani nevšimla, že ako som pomaličky začala maľovať slovenské kopce, aj slovenskú krajinu a už je to tak mne zaujímavé, že už nie som ako incitná maliarka z Kovačice, už som tak incitná maliarka asi z Detvy. Samozrejme, že tá prvá emócia, ten prvý impuls ide odo mňa, z toho srdca, že ja to potrebujem povedať. Áno, ja sa takto cítim, toto som ja, toto ja myslím, toto je môj svet. Ale chcem, aby ten svet bol pozitívny. Mala som aj takú fázu v živote, že som maľovala obrazy, ktoré som si až neskôr všimla, že boli smutné. Proste to dievča nebolo také pozitívne, neodovzdávalo takú lásku a nedávalo to, čo malo dávať tým ľuďom, keď sa na ten obraz pozrú. Ale to asi ide, že človek sa musí znútra zmeniť, musí riasť, prejaviť lásku k sebe, k živote, k všetkému proste. A potom to by malo byť na tom obraze vidno. Ak je niekto smutný, že ho to poteší a že si pomyslí, že áno, dobre, aj toto prejde, bude dobre. Niekto je tu, nie som sám. Proste to je nejaká moja životná filozofia a keďže nepíšem básne, tak dúfam, že tú báseň vymaľujem na ten obraz a to už je na ľuďoch, aby ocenili, že či je to úprimne, alebo nie. A dúfam, že keďže som incitný maliar, tak to by úprimne malo byť. Sama tá incitná tvorba je taká úprimná, takže my tak žijeme nejakým takým úprimným životom. Čo sa týka kolóniov, ja už mám svoje roky, tak ani baž nechcem chodiť veľa na kolónie a môžem povedať tak, že si tak vyberiem, kde by som sa asi najlepšie cítila. A to musím znovu povedať, že Humenné spadá tu na prvé miesto v
chcem robiť taká tematika nebeské kone. Koníky tancujú na nebi, alebo koníky tancujú na strechách. Na obrazoch vždy, ale naozaj vždy robím také len veselé témy. To 100-krát vravím, aj stále to budem rozprávať, že nikdy, ale nikdy nechcem kresliť smutné veci, lebo máme dosť trápenia v našom živote každodennom a prečo by som ja ešte niekoho otravovala so smutným obrazom. Tak keď robím obraz, tak všetku svoju pozitívnu energiu chcem do toho obraza dať. Keď ho niekto pozrie, že by ten obraz vyžiaroval pozitívnou energiou a nie negatívnou. Tieto krikoníky sú také šťastné, oni tančia a sa tešia z toho, že tu nebudú hladné, táto veľká kukurica budú mať celú zimu čo papať. Ona je zamilovaná a teraz si rozmýšľa, no, alebo tento miláčik, alebo tento miláčik. Tak si ešte vyberiem a si ešte rozmyslím. Za to si tak aj hlavičku spustila dolu a rozmýšľa, ktorý bude. A možno, že budú aj obidvaja, to sa bude vidieť, to sa nevie. Čo sa týka mojich koníkov, to sú nie obyčné kone, to sú nebeské kone, to sú najkrajšie kone. Ja robím takú symboliku na mojich obrazoch, znamená tento rúžový koník, to je dievča. Tento modrý, to je chlapec, tento fialový, to je chlapec. Tak aj farebne, ale aj kompozične to je taký symbolizmus u mňa prítomný. A koníky sú, oni sú najlepší aj najvernejší priatelia v človekovom živote. Aj u mňa koníky nikda nepracujú v poli, neorú, ale oni tancujú, oni spievajú, oni sú zamilované koníky, tak oni sú, no ja to kreslím, to čo by som, to je môj svet. Ja tak dožívam môj svet. Znamená, všetci sú šťastní, tancujú, spievajú a nikto nesmie plakať. Ja sam Ivana Stanisavljević, dolazim iz Srbije. Ja sam treća generacija u porodici, moj otac je vajar, moj deda je također bio vajar, a ja slikam i vajam. Moje slike radim sa peskom i uljem na medijapanu, to su uglavnom figuracije razne. Dugo godina sam se bavila atletikom i kada sam prestala se bavim sportom, počela sam da slikam. Moji otac i deda su vajari i logičan sled okolnosti je bio da ja počnem da se bavim tim poslom, tako da sam počela da slikam, ali ljudima je zanimljiva ta moja tehnika koja je trodimenzionalna i koja privlači pažnju. Naime, ja stavljam ulje, koristim ulje, medijapan i pesak i tako ponavljam slojeve i te moje slike podsjećaju na skulpture. U skorije vreme sam počela da radim i skulpture od drveta i skulpture od kamena i metala, tako da se izražavam u različitim materijalima i na različite načine. Imala sam nekoliko izložbi u zemlji i inostranstvu. Toga bi izdvojila, najznačajnije su bile u Švajcarskoj Martiniju sa dedom i sa ocem, porodična izložba 2006. godine, zatim 2007. sa ocem u Kairu. On je bio počasni gost Bijenala, ja sam bila učesnik. Zatim u Parizu, u Francuskoj smo imali izložbu ispod Montmartra u galeriji Halle Saint-Pierre. Moja prva samostalna izložba je bila na Mokroj gori kod Emira Kusturice u Drvengradu. Zatim imala sam nekoliko izložbi samostalnih i u Beogradu. Važnije bi izdvojila u Skadarliji u Beogradu, to je u centru Beograda, u značajnoj umetničkoj četvrti. Ova slika iza mene predstavlja brodove. To su 3 brodića koje sam ja stilizovala od ljudskih tela. Na prvom brodiću je ženska figura koja se obraća neka viša sila, tako neki čovjek zamišljeni koji ne živi ni na zemlji ni na nebu, nego tako u nekom međusvetu. Drugi brodić predstavlja figure koje su također stilizovani brodić na kome sedi neka žena. Sad nije važno da li žena ili čovjek, ali jer nema glavu, nema ni drugu ruku, ali vidi se da je ljudska figura tu u pitanju. I ovdje također isto
neka stilizovana figura kao neki brod. Tematicky mňa, čo akože v tej mojej tvorbe od samého začiatku zaujalo a v čom som sa začal vyjadrovať, to bolo spomienky na detstvo. Ja som detstvo prežil na dedine. Starý otecko bol súkromno-hospodársky roľník, alebo ako nebol v družstve, mal kone, mal kravy, mal pôdu a vlastne celé leto, keď som mal prázdniny, tak sme mu pomáhali a sme robili na tej pôde. Bolo to dosť náročné, lebo druhé deti chodili si cez prázdniny na kúpalisko, akože sa mi to moc nepáčilo, ale vlastne teraz mi zostali tie spomienky na tú prácu a na v tom prostredí blízko prírody, krásne lesy tam boli. Takže túto tematiku som začal vlastne zobrazovať. Spomienku na detstvo, na prácu na poli a na dedinské prostredie. To bola téma, ktorú som najviac a najčastejšie rozpracoval. Aj ten obraz, ktorý som vlastne tu namaľoval a ktorý zostane pre Východohradské múzeum, je vlastne z toho dedinského prostredia, kde som vyrastal a kde starí rodičia žili. Som tam vlastne nakreslil som sa, alebo namaľoval som obraz, kde som tam s babkou, so starou mamou. Druhú tému som si tak obľúbil, to je Banská Štiavnica. To je banické mesto, malé banické mesto, nádherné mesto, je zapísané v kultúrnom dedičstve UNESCO. A tam som namaľoval dosť veľa obrazov a rád ich prezentujem takisto aj na tejto výstave, pretože tie obrazy vyjadrujú atmosféru tohto nádherného mesta. V tomto poslednom období, posledného roku, myslím 2, som rozpracoval napríklad také témy, ako je také snové spomienky na detstvo a vlastne to symbolizuje tú prácu na dedine, to je povoz, ktorý ťahá kôň a na tom voze sedia 2 ľudia. A tie som spracoval ako v takej nočnej téme, to bola jedna varianta ako prvá. Potom ma napadlo, že by som mohol spracovať aj, ak sa menilo to ročné obdobie, tak som spracoval letné, sen o letnom dni sa to volá. Vlastne znova ten istý povoz s tým koňom a s 2 postavami. Potom som spracoval jesennú tému a takisto zimnú, čiže vlastne 4 varianty tohto obrazu. 50 godina radim skulpturu od crnog drveta krastava koje je staro od 10 do 100.000 godina. I koristim motive koji se na samom tom drvetu nalazili. Drvo je staro od 10 do 100.000 godina. Ima tamnu boju i ljude, životinje i tako izlažem po svetu. To je radio moj otac isto, koji je skoro preminuo od tog istog drveta. Ovde sam došao u Slovačku da učestvujem na koloniji, gde je bilo dosta ljudi iz celoga sveta. Imao sam sreća da naiđem na jedno drvo koje bi bilo bačeno oko 2 metra. Pa otela se neka ptica, nije ispalo loše tako. Moglo je biti i bolje. Tu ljudi drugačije rade, sasvim zanatski, sasvim drugačije nego ja. Oni ulaze u detalje, oni su majstori za drvo. Meni to tako majstorija ne odgovara, ja to radim sirovo, brut. Da bude u masama jednostavno, snažno, moćno. Izlagao sam u celom svetu, muzejima, galerijama. Primio više priznanja svetski, bio gost vlada, država. Dosta pesnika, pisaca, inspirisano mojim skulpturama. Prva izložba s Tabakovićem 64. u grafičkom kolektivu. To je odredilo mene kao vajara i kao čoveka koji će živeti od toga što radim. Svo to drvo koje nije crno kao ono moje hrastavo, nije mi bi baš se lako prilagoditi zato što sam navikao. Ono je mnogo tvrdo, ali
Ima i prirodni oblik, ima prirodnu boju i neće žižak da ga jede. Ja radim od otpada, od šuta, od materijala koji se baca, da to nije jalovina, to je da se vade iz Kolubare, gde sam ja rođen. Én már 8. alkalommal vagyok kint Homonnán. Hál' Istennek tudtam jönni az idén is, bár elég sok nehézséget okozott, mert nagyon elfoglalt vagyok otthon, de itt vagyok. A nagy kapkodásban még otthon hagytam a szerszámom egy részét is, kénytelen voltam egy faragóbunkót készíteni itt, mert ez hát sajnos otthon maradt. Annyi mindent faragtam már ide, ugye ezelőtt 7 alkalommal voltam, és faragtam szenteket, angyalokat, egy Kárpátok őrét is. Sokat gondolkodtam, hogy mi készüljön az idén. Egerben, ahogy ugye tudjuk, a bor városa Eger, és hogyha mulatunk, elég sűrűn énekeljük, hogy Eger városa, papok városa. Úgy gondoltam, hogy most egy borkóstoló barátot fogunk faragni, ami egyben az egri bort is és a papokat is jelképezi. Ez a barát a lopójával kiszívja a hordóból a bort, a poharába tölti és kínálja. Ez egy hagyományos borkínálási mód, hogy a hordóból, ma már üveglopóval kiszívják a bort, és abból a poharakba locsolják szét. Ezt a jelenetet akartam ábrázolni, és úgy gondoltam, hogy egy kicsit legyen vidám is a figura, hát egy pocakos, joviális barátot képzeltem el, aki maga is szereti a bort, és velünk iszik az egész társaság egészségére. V mojej tvorbe oživujem spomienky na detstvo, rodinu a každodenný život. Dávam prednosť drevorezbe, ale aj pár rokov robím z kameňa. Tematicky robievam zo života ľudí na dedine, náboženskú tematiku a často sa vraciam nesmrteľnosti materstva, rodiny a spoločnosti. Pri tvorbe nehľadím na priamy prenos pozorovanej témy, ale skôr podľa materiálu, čo mi z toho materiálu sa dá urobiť, čo mi vyjde, a podľa toho sa zmocňujem aj myšlienok, predstav a pocitov. Tvoriť niečo nové pre mňa je radosť, veľké šťastie mať ten talent, pracovať a tvoriť. Vlastne to ma zavezuje naďalej pracovať, zdokonaľovať sa do ďalších dní, ktoré sú pred nami, a s kým sa stretnem, robiť naozaj potešenie a radosť. Žijem v Poprade, som zamestnaný vo vagónke Poprad ako zvárač. Tu na plenéri robím hubového škriatka. Ma inšpirovala rozprávka z Mrázíka, kde je dedeček Hříbeček. Tak je to taký náš podtatranský deduško Hríbik. Má tu také artefakty ako zvonček alpínsky. To sa považuje v Tatrách za zázračný kvietok. A v druhej ruke drží kľúč, ktorým bude otvárať hubárskú sezónu. Na tomto ročníku som sa rozhodol, že urobím prácu vo formáte, ktorému sa venujem už viacej rokov, a to je výzdoba prácich a mangľovacích piestov. Práci piest má určený vzhľad a presný rozmer, a tento priestor vlastne definuje potom aj to, čo vlastne vytváram na neho. Práce a mangľovacie piesty boli voľakedy darmi lásky, a v minulosti ich postavili v čase, kedy ich nepoužívali, ich dali niekde do kúta alebo na päť sa položili, a práve tá zdobená časť z tohoto nástroja tak okrášľovala, spríjemňovala priestor. No a ja som sa rozhodol pre tento formát seba uplatnenie v rámci vyrezávania, ku ktorému som došiel z takých nejakých dôvodov profesionálnych, ale našiel som tomu veľkú záľubu, ktorá ma pohltila a drží dodnes. Počas tých rokov roboty s drevom človeka napadajú rôzne témy,
rôzne myšlienky a sa dajú realizovať vo veľkých sochách, v stredných sochách alebo v reliefoch. A mne tak sedí relief hlavne z toho dôvodu, že voľakedy som býval v paneláku a to sa dalo robiť aj v obývačke, pri televízore, dali ste si to do lona, sa dalo vyrezávať. Veľkú sochu doma neurobíte a tak tým sa venujem hlavne na plenéroch a na takýchto sympóziách rezbárskych. V tvorbe piestov však som začal hľadať také vyjadrenia aj vlastnej myšlienky, nielen urobiť niečo podobné, ako robili v minulosti. Práve naopak, tomu sa vyhýbam a myslím si, že súčasníci by sa mali vyjadrovať vlastne súčasnými slovami, ale určitý prvok zostáva aj v mojej robote a to je, že občas dávam krojové prvky do jednotlivým figurám, ale sú to také len znaky, ktoré vlastne definujú ten pohyb, ale umiestňujú tú moju robotu na Slovensku. Je to klobúčik, alebo čepiec, alebo šatka, alebo čižmy. Toho roku je to taký námet chlapa na bicykli, ktorý vezie na trh ovocie a v podstate je to taká reminiscencia. Spomenul som si, starý otec môj takto zajacom trávu vozieval voľakedy a táto téma mi už dávnejšie vrtala v hlave a práve som si pomyslel, že tu na Inzite je to taká téma, ktorá možno by rezonovala s tvorbou ostatných účastníkov a oslovila nielen mňa, ale aj ostatných účastníkov a ostane vlastne v zbierkach Výhorlackého múzea aj doklad tejto mojej tvorby reliefnej na mangľovacích piestoch.